Takže predpokladáme, že sme už v zábere. Takže drahí bratia a právoplatné sestry, sami vidíte, môžete si prečítať, kde sa nachádza občiansky tribunál. Takže sme pred sídlom našej tzv. Verejnoprávnej televízie a rozhlasu. Tak si vypočujte naše posolstvo. Všetky vojny a voľby sú dôsledkom mediálnych lží, vysielanie lží a vedenie vojen sú medzinárodnými zločinmi. Uvádzanie krivých údajov je trestné. Teraz RTVS-ka, naša drahá, milovaná, z našej krvi platená RTVS-ka bola povinná odvysielať informácie o tom, kto si privlastnil našu zem a jeho obyvateľstvo. Kto je platným štátnym orgánom, kto je za tohto skutkového stavu neslobody oprávnený vyhlasovať vojny a uzatvárať mier. Občan nad občanom nemá práva a zo sprisahania hlasovanie nepochádza. Aby ste vedeli, čo z toho vyplýva. Je zakázané pokladať a odpovedať na otázky, prečo sme sa do takéhoto stupidného stavu dostali. Milá RTVS-ka, ak sa ti raz vyjasní, potom zistíš, aká puklica si. Stop lži o voľbách. Volíme pravdu, víťazstvo a budúcnosť. Voľby sú nutné v demokratickej spoločnosti, to je normálne, ale toto nie sú absolútne demokratické voľby. To znamená, že tam v zmysle ústavy ľudských práv a medzinárodného práva je zakázaná účasť podporovať to, čo je protidemokratické. Pretože uvedomte si jedno, vo voľbách, keby sme volili takých ľudí, že systém funguje, inštitúcie sú naše, RTVS-ka by bola naša a že by sme my to riešili, tak áno, to sú správne voľby, ale vy dáte hlas a potom držíte hubu 4 alebo 5 rokov. To znamená, že ste len komparzisti, nič iné, oni vás len potrebujú na to, lebo je povinné mať voľby. Ale je povinná aj demokracia, ale to vedia zmanipulovať. To znamená, ľudia tu trpia, nie sú tu inštitúcie, ktoré by chránili. Vy veríte, že niekto príde a zachráni to tu v tomto systéme? To je obrovská naivita. To znamená, že najskôr treba tento režim dať dole. Treba sa snažiť a nie voľbami. Vidíte, povedzme si to otvorene, už som to raz naznačil, Huliak sa tam dostal a čo sa stalo? Je sloboda? Je lepšie sa nám žije? Takže ten, kto tvrdí, že jedine cez parlament, tak to nemá v hlave v poriadku. Nevidí roky, že tu sa nič nemení. A ešte je tu globálna politika, medzinárodná politika, geopolitika. Tí rozhodujú o tom, aj kto bude prezident, kto bude to. A vy ste len komparzisti. A pokiaľ nevyhráme niekedy túto RTVS-ku, tak budeme stále prehrávať. Klamete sami seba, nedodržujete vlastné slova, nedodržujete naše pravidlá a podieľate sa na konfliktoch v súčasnom svete. Na vojnových konfliktoch. Morho! Morho!